Príbeh knihy Kristina Rojová v čase. V našej výstave máme 6 zastavení a toto je prvé z nich. Volá sa Knihy rodiny Roj. A ja by som vám chcel porozprávať o niekoľkých knihách, s ktorými sa Kristina a Mária v detstve stretávali, ktoré ich ovplyvnili na ich život. Prvá časť hovorí o kresťanských knihách, o Biblii a spevníku. Veľa toho k dispozícii nemali, ale aj to bolo až. Takže prvá knižka, Malý vreckový nový zákon, je pre nás veľmi špeciálny, pretože je to Biblia ich brata Jaroslava. Ich brat Jaroslav bol tretí v poradí zo súrodencov, čiže mladší od Kristíny. Bol námorníkom a neskôr zomrel ako mladý. Ale vieme o ňom, že si čítal v tejto Biblii v Novom zákone. Je to knižka, ktorá je písaná latinkou, čiže nie švabachom, ako v tej dobe bolo niekde zvykom, a bol vydaný v králičtine, teda v českom preklade Biblie králickej v Prahe 1871. A pre nás je významný, že je tu podpis Kristýny Rojovej ako mladej dámy a na zadnej strane je podpis Jaroslava Roja. Takže Nový zákon 1871. Prvá z Biblii, ktorú si ukážeme. A ďalší, pre nás veľmi významný, je evanjelický spevník Tranoscius. Je pekne zachovali s takouto kovovou koženou väzbou. Citara Sanctorum, písne duchovní staré i nové. V Budapešti 1904. Tento konkrétny je krásne zachovaný, preto ho máme vystavený. Je to na ilustráciu toho, aká kniha, aký spevník konkrétne používali rodičia sestier Rojových, aký používali v detstve. Toto je vydanie, ktoré je neskoršie, čiže už z ich dospelosti. Ďalšia kniha, ktorá je pre nás veľmi zaujímavá, je Biblia samotnej Kristíny Rojovej. Nie je to jej najstaršia Biblia, ale je takisto ako spevník je podotýkam písaný švabachom, tak takisto ako spevník je z roku 1904. Spevník vydala evanjelická cirkev a bol vydaný v Budapešti a toto je vydané v Prahe nákladom britskej a zahraničnej biblickej spoločnosti. Čiže klasická Biblia v takomto štýle latinkou, nie švabachom, moderná. A pre nás je zaujímavá tým, že Kristina Rojová si do nej na zadnej strane písala svoje poznámky. A má tu napísané. Prečítam. 1. január 1910. Začínam čítať túto Bibliu od začiatku po koniec. Ako slovo Božie, ale až po 34. raz. Hospodín požehnaj, takto Kristina Rojová v 1910 už čítala 34. krát Bibliu. A prečítala ju ešte veľakrát, ale každý krát si na konci roka spravila poznámku. Takže ju čítala 49 krát. No a poslednú vec, ktorú máme v tejto vitrinke, je rukopis Kristíny Rojovej. Je to rukopis jej zamyslenia o Noémi Elimelechovej z biblickej knihy Rút. Zajímavé na jej rukopise je písmeno K. Kristína Rojová ako silná osobnosť, K ako Kristina. Písala toto písmeno a veľké aj v strede vety. Čiže nepozná malé K, iba veľké K, čo ukazuje na jej osobnosť. Prejdime k ďalšiemu zastaveniu a ďalšej poličke.